Triedne skupiny. Prečo vlastne existujú? Je fakt vážne. Je to vôbec niekto? Začína to nevinne. Táto skupina je na komunikáciu o škole. Aha, jasné. Realita. Každý deň minimálne 5 memečiek o tom, ako je pondelok, ako sa nám nechce do školy, ako nenávidíme matiku, klasika. Ale skúste sa spýtať niečo užitočné. Má niekto úlohy z chémie? A nič. Ticho. Úplne mŕtvo. Ako keby všetci zrazu zomreli, alebo si dali režim v lietadle na život. Ale mým sa vždy nájde. Aj keď ide spať. Zobudí sa s 53 notifikáciami a 51 z nich sú GIFs, TikToky a ten pes, čo tancuje na Ice Spice. Triedna skupina mala byť na info, ale stal sa z nej archív chaosu. A keď raz niekto napíše, že zajtra je test, tak to všetci odignorujú. A potom ďalší deň oni nám nepovedali. Takže áno, triedne skupiny existujú, ale prečo? To sa asi nikdy nedozvieme. Aj vy to máte tak? Napíšte do komentárov, čo sa deje vo vašej triednej skupine a buď opatrný, možno ťa tam sleduje učiteľka.